Čakáš na správny moment? Tak ten nepríde. Môžeš vizualizovať úspech každý deň. Môžeš si predstavovať svoje vysnívané auto alebo dom. Ale vieš, čo sa stane, ak pri tom ostaneš? Nič. Sny bez činov sú len pekné predstavy. Každý úspešný človek musel urobiť niečo, čoho sa bál. Musel spraviť skok do neznáma. Bez istoty, bez garancie. Pretože odvaha nie je nemať strach. Odvaha je konať napriek strachu. Tvoj život nezmení ďalšia motivácia. Nezmení ho ďalšia vizualizácia. Zmení ho prvý krok, ktorý urobíš ešte dnes. Prestaň čakať. Prestaň len snívať. Začni konať.